Asi vzťah k horám mám, ale nejak musím povedať, že aby som robil si túry alebo takto prechádzky po horách, nejak ma to obchádza. Ale teraz tu na sa mi veľmi páči. Kondične si myslím, že som na tom, chvála Bohu, veľmi dobré. Stále si udržiavam kondíciu aj intenzívnym cvičením a veľmi rád jazdím na kolobežke. Našim dnešným východným miestom je Hrebienok. Začíname nedaleko ľadovej baziliky a pôjdeme smerom okolo Bílikovej chaty. Náš hosť je oblečený skôr vychádzkovo ako turisticky, ale nevadí. Žiadne extrémne výkony podávať nebudeme. Môže byť niečo krajšie ako na čistom dobrom vzduchu si zapaliť fajku? Myslím, že nie. Teraz som provokoval. Fajka je prejav pohody. Fajka sa nedá fajčiť, keď som nervózny, keď človek nemá pohodu. A tu nám musím povedať, ozaj je takáto pohoda. Zastavili sme sa, môžem sa porozhľadnúť a tá fajka, myslím, že k tomu nádherne sedí. Vyše 20 rokov tento muž sedel na starostovskej stoličke. Bola to vraj perfektná škola. Aj o komunálnej politike sa ale hovorí ako o pánskom huncúctve. Všetko, čo sa v živote človeka udeje, na vás zanechá stopy a vám to dá. Je dôležité ale, aby ste vybrali to, čo je to dobré, čo je aj pre vás dobré, čo sa poučíte. A potom následne nájsť aj ten správny čas, kedy snáď aj vedieť odísť. Ale máte pravdu, že je to huncovstvo. A to som nazval tak pekne milo. Rozprávali sme sa aj o Bohu, no a k nemu si vzťah budoval už od útleho detstva. Keď som bol v 3. 4. ročníku gymnázia, keďže ja som ministroval od 5 rokov v Dome svätej Alžbety v Košiciach, tak tedajší kapitulný vikár ma si dal zavolať a mi hovorí, že dáme ti odporúčanie do seminára, zdá sa nám hodný na kňazstvo. A ja som v tom čase povedal, že nebude to možné, lebo sa mi páčia dievčatá a obzvlášť jedna. A on to vzal tak, ako som to povedal, ale napriek tomu, vidíte, pán Boh si ma našiel. Malý, veľký, skrytý a dlhý, to sú jednotlivé časti vodopádov, ktoré sa tiahnú celou našou trasou. Táto túra je atraktívna v každom ročnom období, no podľa mňa sú vodopády Studeného potoka najkrajšie na jar, keď sa topí sneh a po výdatnej búrke. Cez zimu za atmosféru dotvára ľad. No a my sme sa tu s Karolom rozprávali aj o tom, ako tesne pred 50-tkou začal študovať teológiu a dnes z nej má už 2 doktoráty. Viete, keď žijete v Božej milosti a s Pánom Bohom, nič nie je nemožné Bohu. Nebolo to ľahké, súhlasím s vami, hlavne prvé 2 ročníky, to bolo veľmi, veľmi ťažké vrátiť sa k tomu, že zasadnúť do lavice a pripravať sa na skúšku. A ísť na tú skúšku a nepohorieť. No, keď má človek 20, no tak pohoríte, ale keď máte 50 na krku a pohoríte, tak je to také, no, veľmi ťažké, veľmi ťažké. Štúdium úspešne zvládol a dnes sedí po pravici kňazov, biskupov a kardinálov. Trvalých diakonov na Slovensku podľa toho, čo viem, je nás 13, z toho sme 6 ženatí. Je pravdou, že ľudia si nás často mýlia aj s kňazmi, ale musíme si uvedomiť a musia si aj ľudia uvedomiť, že diakon nemôže robiť 3 služby. Prvá vec je, nemôže slúžiť svätú omšu. Druhou skutočnosťou je, že nemôže spovedať, nemôže dať rozrešenie, aby som bol presný. A treťou je, keďže nemôže dať rozrešenie, tak nemôže vyslúžiť sviatosť pomazania nemocných, lebo tá je vždy spojená s odpustením hriechov. Táto lokalita patrí medzi najnavštevovanejšie v Tatrách. Dookola je síce veľa vyschnutých stromov po vetrovej a lykožrutovej kalamite, ale aj toto je kolobeh prírody. No a tu sme sa rozprávali o tom, ako sa prvý decembrový týždeň tento muž už vyše štvrťstoročie mení na bytosť, na ktorú sa tešia najmä deti. Mikulášom, alebo kvázi Mikulášom, som od roku 1981. Vzniklo to tak, že stále som mal bradu. A keďže deti sú veľmi šikovné na to, aby zistili, že či brada je práva alebo nie je práva, tak ma nahovorili, aby som išiel spraviť Mikuláša, aby som spravil Mikuláša s tým, že mi ju nastriekali na strieborno. To boli moje začiatky, ale nebol to čistý Mikuláš, to by som nepovedal, lebo v tom 81. vieme dobre, že ešte tu na boli iné sily, ktoré ovplyvňovali mnohé skutočnosti a tá spoločenská atmosféra bola skôr naradená na Deda Mráza. Čiže to bol ten prvý bol takýto veľmi, veľmi silný hybrid, že skôr ako ten Dedo Mráz, ale už od 83. roku potom to bol už Mikuláš, lebo už som si dával mitru a už to malo tie znaky Mikuláša. Všetko má svoj čas a svoju chvíľu, každé úsilie pod nebom. To znamená, že aj tie deti majú postupne dorásť k tomu, aby pochopili, že cestou svojich rodičov dostávajú darček od Mikuláša.
Ale tú ilúziu, ani by som to nenazval ilúziu. Myslím si, že detstvo je dovtedy detstvom a je nádherné, keď sú tam určité veci, ktoré sú tajomstvom. A ten Mikuláš by mal byť takým zvláštnym tajomstvom, kde sa deti zobudia a zrazu Mikuláš. Neberme im to. Blížili sme sa k Rainerovej útulni, kde vás vždy privítajú horúcim nápojom. No a tam sme hovorili o rodine. Som šťastne ženatý od 20 rokov svojho života. S manželkou máme 3 krásne deti, máme 5 vnúčat. Dá sa, hej, tak musíme to ťahať ďalej. Je tak, že keď chceme prísť do neba, musíme my prísť dvaja spolu, lebo keď sme sa vzali, tak to je už na celý život. A rodina musí byť základom spoločnosti. Bez rodiny musím povedať, že by sme speli k zániku. Jednoznačne rodina je to, čo nás má podržať, s ktorou máme nejakým spôsobom prežívať radosné chvíle, aj ťažké chvíle. A nie je krajšie, ako keď môžete chytiť dieťa do ruky. Ako keď môžete dňa dieťa pozerať a ho vychovávať. A následne od narodenia až po tú smrť tá rodina by mala byť kompaktom. A boli nádherné tie rodiny, kde boli trojgeneračné alebo štvorgeneračné rodiny, kde to sa od toho narodenia dieťatka až po tú smrť najstarších členov rodiny všetko prežívalo. Vtedy to malo zmysel. Svoj recept na šťastný život tento diakon spája s Bohom, no a v závere sa ešte zamyslel nad dobou, ktorú žijeme. Začali sme sa zameriavať len na to, čo máme. Ale nezameriavame sa na to, aký sme. Tuna je veľmi často pretriasaná skúsenosť, že mať sa dobre je cieľom, ale nikto nehovorí o tom, aby bol aj človek dobrý. Je v úplnom rozpore mať sa dobre a nebyť dobrý. A toto naši predkovia nemali. Oni sa snažili o to, aby žili v súlade s Pánom Bohom, s prírodom. Mali sa dobre, možno nie tak dobre ako my, ale možno, že aj lepšie, lebo mohli iné predstavy o tom, čo je dobre, ale hlavne sa snažili byť aj oni dobrí. Dnes sme na adventnom venci zapálili prvú sviečku a odštartovali tak jedno z najkrajších období v roku. Som veľmi rád, že sme tento deň mohli prežiť spolu s vami. Vďaka za vaše rozprávanie, z ktorého bolo cítiť múdrosť človeka, ktorý už v živote čo to preskakal. Bola to veľmi príjemná prechádzka a takto prechádzať sa by sa mi celkom pozdávalo, že môžeme medzi tým rozprávať, mudrovať a následne prísť k nejakým záverom. Advent znamená očakávanie. Je to nádherný čas na stíšenie seba a pre mnohých rodičov by som odporúčal, aby najväčším darčekom boli oni sami. Čas adventu je obdobím, kedy sa o čosi viac naháňame, hoci by sme mali spomaliť. A tak si počas tých pár týždňov do Vianoc doprajte aj prechádzku v prírode. A najlepšie, keď budete s niekým, kto vás rozveselí a bude s vami, pretože chce a nie pretože musí. Z Vysokých Tatier Karol Le Virgang a Jan Tribula, Televízia Markiza.